Ale nie, čaute, ja som Shiri a toto je môj druhý vlog. Áno, druhý. Je to tak. Tak dnes by som vám chcel ukázať, alebo ja neviem už, robím takéto gumičky, možno ak by ste chceli, napíšte mi do komentov, akej farby, všelijaké robím, áno. A môžete mi napísať do komentov, že aké by ste chceli gumičky, nie gumičky, ale na rámok, aj také pladivo. Počúvajte ma. Dobre teraz, že zajtra nebudem robiť ani jeden vlog. Toto je v podstate už tretí vlog, tamto nepočítam, takže druhý. A toto bude vlog o tom, že naučím vás pískať na prstoch, áno, na týchto dvoch prstoch, hej. Že, no takto sa píska vlastne. Dá sa pískať na týchto prstoch, aj na dvoch, hej. Tak, naučím vás na dvoch. Pozeral som jedno video a tam ukazovali, že takto má byť. Tak. Že kužička, hovorím po česky, kužička. Tak. A ja to tak nerobím, ja to robím iba proste tak. A jazyk dáte tak. Tak je, keby ste ho pretočili, hej. Máte rovno a pretočíte ho, hej, takže dve vrstvy budú. A prídete a zapískajte, hej. No. Takže. No a na týchto dvoch prídete. Dáte tak, tuto nejde, také, a musíte to vychytať, tú pišťalu, hej. No a prídete a mne to trvalo sa naučiť týždeň po takých 10-20 minút, hej. Furt som pískal a z toho boleť hlava, lebo fúkate, chápete ma, ne? Fúkate a to vás bude boleť hlava. Potom by som vás chcel naučiť pliesť aj gumičky, hej, alebo aj tie si ukusujete nechty. To nevadí. Pomôže vás na tlak. To nevadí. Takže naučím vás to, hej, celkovo. Večer by som spravil ešte možno jeden vlog, neviem ešte naisto, ale to som chcel. A neviem, sám už. Že chcel by som pozdraviť, či mi nechcel so mnou niekedy natočiť Patrik Haluzický na vlog, kedy nechcel by natočiť so mnou, hej. Keď ho poznáte, tu býva na Maji, ja ho poznám, hej. Ale keby si videl toto Patrik video, tak chcem s tebou to natočiť, hej. A keď by sme urobili nejaký challenge. Dneska natočím challenge. Možno to bude challenge. Ale bude to možno challenge. Ale neviem aký ešte. Chubby Bunny, alebo neviem. Pôjdem s kamarátom vonku, ideme, natočíme nejaký ten challenge. A pridám ho na YouTube. Chcel by som pozdraviť ešte všetkých youtuberov. Čaute.